Sponzorem pořadu je Seat Leon Cupra. Seat. Sponzorem pořadu je Subaru BRZ. Sponzorem pořadu je český motoristický magazín Faster. Vítajte opäť v garáži. Servis je prázdny. Dávam si otázku, kde sú francúzske autá? Sú opäť jednoduché a spoľahlivé ako kedysi? No jedno takový bylo. Proslavila ho jeptiška, četník a taky umělo jezdit jenom s přední nápravou. No a James Bond? Ten taky. Toto je šípové ozubenie, ktoré sa stalo legendou. Starý otec zakladateľa značky Citroën, inak pôvodom z Poľska, si zmenil meno podľa citróna, lebo on naozaj obchodoval s citrusmi. Jeho vnuk Andrej však našiel pri návšteve Poľska šípové ozubenie, používané na čerpanie vody zo studní. Po návrate do Francúzska si extrémne tiché súkolie nechal patentovať pre stroje. Toto je garáž snov, plná legend. A kto chce pochopiť automobilku s dvojitým šípom v znaku, mal by navštíviť toto miesto. Citroën Conservatoire, alebo akýsi archív nápadov Citroënu. Každý jeden z vyše 300 automobilov je niečím výnimočný. Ale dnes si môžeme vybrať iba jednu legendu. Asi tú najväčšiu a najjednoduchšiu zároveň. Toto je asi jedno z najjednoduchších aut, aké boli kedy vyrobené. A napriek jednoduchosti je tu množstvo detailov, ktoré stoja za ukážku. Napríklad intuitívne otváranie ľahkej, ale dlhej prednej kapoty. Pod ňou je dvojvalcový motor s objemom 600 cm kubických a výkonom 20 kW. Malo by to stačiť, pretože kačica neváži viac než 600 kg, ale napriek tomu má veľmi slušnú užitočnú hmotnosť, až 330 kg. No a v garáži netestujeme bežné autá, aj táto kačica je výnimočná. Je to verzia Charleston. To znamená, že má vo výbave napríklad 3 kľúče od centrálneho zamykania. No a keď si človek zvyknutý dnes na keyless vstupy zabuchne, Pozeráte sa na verziu Charleston, ktorá sa vyznačovala dvojfarebným vyhotovením karosérie a prišla do predaja až v roku 1982. K typickým znakom patrili chromované hlavné svetlá, chromované kryty kolies, tzv. Puklice, a od tohto času aj kotúčové brzdy na predných kolesách, no lepšie povedané na predných poloosiach. Tak a tomuto hovorím jednoduchý, účelový, funkčný dizajn. Rovná podlaha, ktorá bola podstatou každej kačice už od začiatku, bez žiadnych výstupkov, jednoramenný volant. Toto sú stierače, my už máme modernú kačicu. Ovládanie svetiel pod volantom, to sú parkovačky, stretávačky diaľkové. Tu sú smerovky. A už tu toho veľa nie je. Ručná brzda, sytič. A tento kutáč, to je radiaca páka. Ozaj, zabudol som na komfort. To je kúrenie
A toto vyzerá byť klimatizácia. Presne tak. Klapka, ktorou si púšťate čerstvý vzduch do kabíny. Štartovanie, spínacia skrinka na ľavej strane ako v Porsche alebo v Žiguli. Nahmatáme neutrál. A ide to aj bez sytiča. Jednotka k sebe, úplne ľahúčko. To je paráda. Táto verzia už má bezpečnostné pásy. A skúsim si to radenie. Dvojka dnu. Fú. Tak toto je Golf. To je čistý Golf, ako to chodí ľahúčko. Sa mi to zdalo podľa tej schémy veľmi zložité. Ešte stierače či stierajú, áno. Húkačka húka. A svetlá svietia. Aj diaľkové. Smerovky si vyskúšam pred prvou jazdou. Aha, to má dokonca aj denné LED svietenie. Čiže mám tu aj denné LEDky. A to pruženie. Ja idem cez nerovnosti a ich absolútne necítim. To je neskutočne komfortné auto. No ono má jednak vysokú svetlú výšku, ale je mekučké. To je normálne ako na člne. A ľuďom to stačilo. A urobíme si vzduch. Aj to okno je zaujímavé. Nefúči mi príliš na hlavu, ale studený vzduch ide dnu. Počkaj, vyskúšame klimatizáciu. Tak to je ešte lepšie ako otvorené okno. Odistím, zavriem, ale musíme ešte vyskúšať jednu vec. Ako sa jazdí s vetrom vo vlasoch. Snáď to bude stačiť. Tak je to tak vymyslené, to by sa mohlo dávať aj do kufra. No. Snáď nestratím tú strechu. Aj tak ani batožinový priestor na tom nie je zúfalo. Rezervné koleso, čo dnes často nebýva. Toto má iba 20 kW, iba 110 km maximálnu rýchlosť, iba 4-stupňovú prevodovku, nulovú pasívnu bezpečnosť. A ja sa z tohto auta teším. Všetky crossovery, ktoré sa dnes tvária, toto pobije v komforte. A myslím, že aj v komforte radenia. Prečo dnes nerobia taký kutáč? Však by mohla byť rovná podlaha dole. 3, 4. Aj kozmetické zrkadielko. No, to je presne dôkaz, prečo v mestskej premávke netreba čumieť do zrkadielka. No, tu zrkadielko nemám dobre nastavené. Tak je to lepšie. Takýto úsmev mám, keď šoférujem auto, ktoré by som raz chcel mať v garáži. Niečo mi padlo do oka. Určitě jste si všimli, že tady máme dvě novinky. Evropský auto roku a Alexe, novýho moderátora. No ahojte. Ahoj. Auto je úplne nové. Moderátor má svoje najlepšie roky v rally za sebou. Ja ti ďakujem, Rastio, od teba to beriem ako kompliment, ale napriek tomu, že za sebou som stále z rally. No a jak vidíte, málo mluví, ale dobře hraje. No a my s Kubom nedokážeme 3 autá naraz šoférovať, takže sme si zobrali pomoc. Navyše Alex už tie dnešné auta tak často nešoféruje, čiže nebude zaujatý. O to viac sa teším, že si môžem zase počase niečo vyskúšať a chápem, že ste síce veľkí piloti, ale vo dvojici jazdiť s 3 autami neviete ani vy. Děkujem, ale aby si věděl, co nás čeká, tak my veme 308 a postavíme ji proti největším konkurentům. Vidíš to, čo vidím ja?
takhle je to s váma vždycky. Když řekneš Slovákovi, přivez si auto do srovnávacího testu, tak přiveze Golfa GTI. Ale však ste hovorili, že chcete porovnávať kompakty, tak toto máš etalón, porovnávaj. Já mám malýho dízla, mohl si přivést něco se schodnějším motorem, ale víš co? My máme pro tebe něco zajímavějšího. S čím možno nevyhráš. Seat. Ale čo? Prítomnosťou Golfa demonštrujeme jeho silu, dobrú povesť a pozíciu etalónu. Veď všetci chcú byť ako on. Nový Peugeot 308 nevynímajúc. Alex vyskúšal iba Golfa a aj Seat Leon je preňho novinkou. Presne ten Leon, ktorý stojí na koncernových základoch Golfa. Leon má prinavrátiť Seatu zašlú slávu. Prichádza s ostrými hranami a jednoduchým dizajnom. Vonku aj vo vnútri. Keďže správny šofér má mať oči na ceste, svoje auto musí zvládnuť hmatom. To je čo? To je výbava v Čechách povinná. To je povinná výbava v Čechách. V tomto jazdíte, je mi to jasné. To sú potápačské okuliare, ty si potápač. Vieš, tie autá sa aj navonok odlišujú a hlavne interiérmi sa odlišujú. A my chceme vedieť, ktorý je interiér taký, že sa v ňom intuitívne budeš vedieť orientovať. To znamená asi takto. Poďme na to. Bolo by dobre, keby si našiel kľúčku. Začiatok nie je zlý, samozrejme. Dobre, takže sme za volantom. Problém aj s nastúpením do auta, no. Budeš mít několik úkolů, nastartovat primárně auto a zkusit zapnout rádio anebo klimatizaci. Dobre, takže štartujem. V prvom rade trošku mám taký pocit, že taký tenší volant. Kľúče sú pod volantom, takže to nie je problém. Ideme na to. A teraz chceš počuť to svoje rádio, tak skús. Rádio. Hráme. A klimatizáciu? Klimatizácia, toto mi vyhovuje. Klimatizácia pri radiacej páke, to mám rád. To je super. A mně se líbí ten tvůj hlas v těch brejlích. Sky-aktívna Mazda oplýva oblínami a už svojím telom ukazuje zmysel pre aerodynamiku a ľahkosť konštrukcie. Ani v interiéri nechce ostať pasívna. Aktívne kombinuje japonskú klasiku a modernu, ktorá sa v kompaktoch nosí. Za volantom si budete spievať šlágre. Tak Stevie, čo nám zahráš? Práve sa pozerám, že tu sa tiež neorientujem úplne dokonale, takže začneme od volantu. Tento nemá ani vyberanie veľmi na palce, je tiež taký dosť tenký, ale príjemný, kožený. Ideme štartovať. Jasne, zahraj na to. Dobre, takže kľúče tu už nemáme, áno. Takže musíš nájsť tlačidlo. Kde by sa to mohlo štartovať? A toto bude nejaká komunikácia. Toto bude nejaká komunikácia. Áno, možno to majú Japonci na druhej strane, lebo však oni vieme, akí sú, že? Vidíš, už mu to moc nejde. Vydrž? Čiže počkaj, komunikácia. Dobre, tak ešte raz. Poďme. Radička. Áno. Radička. To je zima, tam je úplná zima, Alex, poď vyššie. Vyššie? Áno, ešte Jakože vyššie. predo mnou? A víš co, říká se taky to přihořívá. No ešte neprihol. Už začína horieť. Nie, tam je zima. To je klimatizácia, teda výduchy, a tam je zima, tam je klíma. No, teplejšie. Takto vysoko? Nie, nižšie. Horí! Fire! Čiže, dobre, OK. No a teraz by si mohol zmeniť teplotu klimatizácie. To som už medzi tým na niečo také narazil. Mám pocit, že to je tiež Áno, dobre. pri radičke. Dobre, takže A ešte niečo bude zapnúť teplota. autorádio. To v tejto Mazde je exkluzívna záležitosť. No tak buď to bude cez komunikačné, alebo teda vôbec ne. Počkaj, tuto možno. No! Tak vidíš. Á, paráda. A co tomu říkáš? Tak je to o zvyku, ale je to trošku menej intuitívne. Je to trošku menej Golf. To určite. A pozice za volantem? Pozrite za volantom v pohode, tam nemám Vidíš, problém. máš dobrý výhľad čekmo dopredu? Určite. Tak jdeme na Francii. Peugeot robí revolúciu. V porovnaní s predchodcom neostal kameň na kameni a dizajn je prienikom francúzskej extravagancie s Golfom. Treba uznať, že vyzerá na zjedenie. Aj z dnu? Toto je jediná výhoda, keď nejazdíš 5 rokov s testovacími autami, že každý je pre teba obrovské prekvapenie. A čo hovoríš na toto? V prvom rade hneď volant, masívny, mohutný, mám to rád, s tvarovaním pre palce. Pochvála hneď pre volant. A jeho pozícia? Necítim ju nejak mimoriadne No tak to inak. skús naštartovať. Starting. Tak v Mazde sme to hľadali niekde tu, tak skúsme použiť tento istý prístup. No kľúče tu nie sú, to mi je jasné, že auto roka nebude mať kľúč. To je jasné. No, přihořívá. Teď. Človeče. Už ho hořelo. Už si bol na vode. A toto je dosť logické, že to je pri vodičovi, čiže tu sme. Hoří naše. Super, toto je fajn. Pohode? Hrá autorádio, tak ho vypni, lebo... Jasné, čiže vypneme. No a toto
Dobre. Podarilo sa. No a teraz? Posledná najťažšia úloha. Zmeň teplotu na klimatizáciu, alebo ovládaj ventiláciu. A to tady budeme zhruba tak hodinu, možná 2. Dobre, máme čas. Máte čas, áno? Čiže to hovoríte tak záhadne, čiže mi je jasné, čo ste nám nachystali. Nebude to náhodou tlačidlové, že digitálne a teraz sa budeme trápiť. My ti to řekneme. Peugeot u 308 ukázal Němcům, co vypadá strohost. Kolik si našel tlačítek? No, moc ne, tuto sú nejaké zapustené. Strohosť, áno, ja som to videl v reklame. Dobre šúcháš. A tuto máme asi dotykový, to budeme sa dotýkať, ale to nevidím, samozrejme. Ale išiel si raz prstami cez klimatizáciu. Áno, tam bola. Áno, už si v klimatizácii, dobre. Počkaj, kde? V tom dotykovom priestore? Áno. Tam, to je presne, teraz stlačíš asi v režime klimatizácie, teraz pôjdeš mierne doprava, centimetr doprava, ešte kúsok doprava, teraz poď dole. Áno, tam dávaš plus klimatizácii a pod tým dávaš mínus. To nemyslíš vážne? Áno. Fúha, tak toto ma nebaví, chlapci, poviem pravdu. To ja potrebujem mať v ruke. To aj v noci ja potrebujem nahmatať, aj v noci po tme, fakt so zavretými očami. Tak potom si musíš kúpiť základnú 308, ktorá to má tie klasické 3 otočné nastavovacie mechanizmy. Jo. A ešte si dajme ten dieselík raz, počkaj, to ma baví. No, je jediný v teste. Sponzorem pořadu je Seat Leon Cupra. Seat. Sponzorem pořadu je Subaru BRZ. V trojici sme sa vydali porovnávať 3 na oko neporovnateľné autá, a to na všetkých typoch ciest. Teraz počas nudy na diaľnici si môžeme prezradiť, že nám išlo o porovnanie 3 svetov v oblasti pohonu. No a lepších predstaviteľov sme si ani nemohli zvoliť, pretože určite aj vy máte dilemu, či si do kompaktu vybrať benzín, turbobenzín alebo turbonaftu. Japonská Mazda 1.5 vyznáva atmosféru a má len 74 kW. Seat priniesol 1.2 benzínovú, ale dopovanú turbom a 77 kW, akurát len 5-stupňovú prevodovku. No a Francúzovi ten extrémne tichý diesel a jeho 85 kW rozhodne pristane. No chlapci, ako sa vám cestuje? Mne veľmi príjemne v Mazde. Mám niečo ľahko cez 100 km za hodinu na našej D1, 6. prevodový stupeň a maximálne 2100 otáčok. A spotreba 6,8, podľa mňa Seat to bude mať ťažké. Veľmi správne a ja som si zatiaľ urobil takých 5-3, ale idem veľmi úsporne. A čo na to chrochtavý diesel? Já si krásně výletním pozoru a usmívám se vám, protože já jsem hluboko pod váma. Na 6, 1500 otáček, spotřeba 4,3 litru a krásně si to ševelí, moc příjemná jízda. A tak nejak to bolo aj na konci testu. Čím viac tlačíte na plyn, tým je dominancia dízla väčšia. Skyactiv je technológia úsporná v úspornom režime jazdy. Jedinou alternatívou k dízlu spotrebe je turbobenzín, najmä ak by mal byť Leon výrazne ľahší ako konkurenti. A toto nám nedalo a vybrali sme sa vážiť auta aj so šoférmi. Výsledky samozrejme nekorešpondovali s údajmi v technických preukazoch, no a Mazda začala podľa očakávania dobre. Aj diesel bol podľa očakávania najťažší, a najväčší otáznik visel práve nad Leonom a Alexom. 1422. Čože? Ťažké španielské A kolik máš v techničáku? 1200? No, tak ty jsi jediný, který neodpovídá, ty jsi těžší, než máš tady. Tak je čas sa zamyslieť. No. Reálne 1227 vyhral si. Fakt, no? Ale ste ma natiahli. No, tak...
Ano. Musíme. Tak sa vidím s vami vo fitku. Ne, ale já vám to ukážu ve spotřebě. Je potřeba říct, že i když automobilky říkají, že ty auta jsou lehčí, ty modely, tak to je pravda. Áno, sú. A vlastně jsou ještě lehčí, než je napsáno v technickém průkazu, což je pozitivní. 3, 2, 1, start. Na okruhu v Driving Academy sa malo v pretekoch na čas ukázať, ktoré auto je komplexne najlepšie. Na tejto dráhe nestačia len výkony v priamom smere. Tu ide o hmotnosť, aj o ovládateľnosť a tiež o zladenie bezpečnostných systémov. Najskôr každý zajazdil s tým svojím autom svoj čas. Nebolo to však spravodlivé, pretože niektorí členovia tímu nevedeli ani opakovane prejsť trať úplne správne. Preto sme sa rozhodli vybrať jedného jazdca na určenie referenčných časov. Seat vyhral, ale s prehľadom a predviedol svoje športové nadanie. O schopnosti tejto koncepcie vie svoje aj Peugeot a preto púšťa do predaja 1.2 turbo benzín. Mazda, tá verí atmosfére, má vynikajúci podvozok, ale pretlak vo valcoch jej trochu chýba. Tak chlapci, čaká nás tá najťažšia vec na konci testu. Chápem, opravy. Nie, Alex, existuje ešte niečo ťažšie. Ako povedať peknými slovami to, čo si o tom myslíš? Ja s tým nemám problém, ja som z tých aut nadšený, aj keď pravda je, že prišiel som teda na Leone a mne toto auto veľmi vyhovovalo, aj keď neprináša toľko technologických noviniek a navyše som sa v ňom veľmi dobre orientoval, keďže ten interiér je taký najkonzervatívnejší. Je pravda, nic si neviděl, hned si všechno zařídil. Mně se nejvíc líbila Mazda, ale z pohledu jízdy, protože mě baví jezdit a líbilo se mi, že i když jedeš pomalu, tak je v pohodě, tak tě baví. No mám niečo hovoriť ja k autu roka, chlapci, asi nie. No tak měl by si něco říct. Mně osobně se líbí ten skok v tom podvozku. Tam je to bez debaty. Podľa mňa ten titul bol za to, okoľko sa Peugeot zlepšil a on sa zlepšil. Kvalita jazdy, ten zadok sa netrasie. Ale priznám sa, že po tej pauze, ako si spomínal, pre mňa Peugeot bol najväčším skokom. No a když si od nás dostal možnost vyzkoušet to auto a poznal si ten skok, já mám pro tebe jednu práci. Budíš čistič. Evropský auto roku, tak mu udělej hezkou fazónu. No, teda pekne ďakujem. Teda. Rastio, a my se jdeme věnovat bezpečnosti. Je známe, že za volantom by sme sa mali sústrediť na jazdu. Lenže v skutočnosti v tom reálnom živote telefonujeme, píšeme správy, ovládame navigáciu, jeme, pijeme, alebo sa skrášľujeme. Áno, vodič nesmie vykonávať činnosti, ktoré nesúvisia s riadením vozidla. A dokonca niektoré sú aj vyslovene zakázané zákonom. Lenže je telefonovanie horšie ako to ostatné? Odvádza viac pozornosti? Štartujem. 3, 2, 1, štart! Tak toto je pretekárska duša, to sa hneď vidí. Teraz sa Kubo sústredí na jazdu a udáva referenčný čas pri plnom sústredení sa na jazdu. Samozrejme je najrýchlejší a dosiahol čas 28,8 sekundy. Zdá sa, že s telefónom v ruke mu to ide. Aha, dokonca vie aj odpovedať na zásadné životné otázky. Dobre, dátum svadby? To bylo 26.6.2010. Čas má o sekundu horší ako v prvom prípade a dokonca ani v bode maximálnej rýchlosti nepoľavil a dosiahol rovnakých 42 km za hodinu. Akurát jeho dráha bola na 200-metrovej trati už o 3 metre dlhšia a stopa nie tak čistá. 3, 2, 1, štart! Jedz, Kubo! No už ide úplne inak tie oblúky. Teraz však nastal zásadný zlom v znížení rýchlosti, pretože dokonca maximálka klesla o 10 km za hodinu. Najviac strácal na otočke a v cieli bol o 8 sekúnd horší. Teď už ani nemôžu přeřadiť. No počká, to si šiel akože vážne na rýchlosť? No, ale je dobrá. No čo, nemáš tie vajcia nejaké sprtkavené? Je to takový trošku spocený, ale človeče, tohle už se nedá, hlavně to rozbalení. Chcem, aby si počas toho ovládal aj tú navigáciu.
Som zvedavý, pokiaľ sa dostaneš, takže štartujeme. Jo. A toto je najväčší zabiják. Obsluha zariadení s displejom a klikanie na dotykovú plochu. Rýchlosť klesla nielen na otočke, ale aj v slalome. Kubo nestihol zadať celú adresu a vo finále bol o 11 sekúnd pomalší. Zadal jsem pouze republiku A Prahu. a město. Člověče, tohle mi přišlo dost těžký vůbec, aby si se trefil na to písmenko. Tak teď zpětně si nepamatuju, kdy jsem vůbec koukal na silnici. Měli jsme tu už Citroën i Peugeot, navíc evropský auto roku, ale jedna francouzská značka nám tady pořád chybí. Renault. A mám pocit, že aj konečne poriadne auto. Clio RS, poslední svýho druhu, protože tohle už se vyrábět nebude. Prišli preplňované 1.6 a možno aj lepšie časy na okruhu. Uvidíme. Máme obrovské šťastie, pretože sme žili asi v najlepších časoch Renault športu. Toto bola generácia prednokoliek, ktorej konkurenti nesiahali ani po pás. Čo po pás? Ani po členky. A my sa tak trošku bojíme, či toto obdobie náhodou neskončilo. Mať pozapínané, povypínané všetko. Mám k dobru launch control, turbo. A já Rastovi musím ukázat, že to starý je furt dobrý. Mám iné pneumatiky, ja mám Dunlopion Bridgestone, no uvidíme. Mám launch control. Aký bude ten štart? Lepší! No, tak už od startu je vidět, že launch control a přeplňovaný motor na novém Clio funguje a pomaličku mi po odjíždí, uvidíme jak na brzdách. Tak to je dobrý. Teraz sa mi zdá, že som sa Kubovi trochu vzdialil, ale on má lepší výjazd, ja som sa moc šmíkal. Tady opravdu to Clio je v těch táhlých zatáčkách a na rovinkách o trošku rychlejší, teď už mi trošičku podsupnul. Tak o niečo som predsa rýchlejší zatiaľ. A prídu technické pasáže, kde sa mi zdá toto Clio 181, 183, držím. A teraz verím týmto novým brzdám, verím im. Verím tým brzdám. Dúfam, že ma nesklamú. Len teraz tento výjazd je na ten ťažší predok horší, dávam si pozor na radenie s turbom. No, tady už se to začíná srovnávat. A toto bude podľa mňa pasáž, v ktorej ma Kubo môže dať. Je to krásně, drží to. Tohle starý atmosféricky je opřený jak blázen. A teď, hele, no, krásně ten zadek tam zatočil, já už jsem na tom jezdu úplně o dost rychlejší, teď jsem se dostal až na něj. Teď zase ta táhla tady mi trošičku povodjede, tak, ale já se na něj dostanu, tady za tím horizontem budeme na sebe. Tak, já musím teda decentnějš líp na brzdy a pohlídat si ten výjezd, abych ho měl lepší. A tady je to vidět. Už se na něj krásně dostávám a já bych ho mohl dostat. A já ho dostanu. Jdu po něm. Teď uvidíme, co ten motor. Jenže on mě Rastě nepustí, koukám. No a zase tady na tom výjezdu to je vidět, že to auto je rychlejší, no. Musím udržať antistopu, lebo zvon by ma tu nemusel dať. Teraz si nadchádza. Ale teraz, ak správne preradí, tak toto bude strašne tesný súboj dvoch Clií. Ne, ale je to, kde jsou ty 2 sekundy vývojářů? Tak čo pretekár? Nedostihol si ma. Máš pravdu, bylo to o kousíček, ale já ti ukážu, že tenhle atmosférický motor
má pořád stále potenciál a pořádně velký. Ale však už sme sa pretekali, čo mi chceš stále zase ukazovať? No jen si počkej, uvidíš, teď to uvidíš. A to je čo? No to je právě ten atmosférický 2 litr. Je to Pragovka, která má ten stejný motor, jako já mám tady v tom Cliu, který tě neporazilo. No počkaj, dobré, ale toto je placka, čo má 300 koní, tak čo sa chceš so mnou pretekať? Ne, vůbec ne. To má sériový 2-litrový atmosférický motor z toho Clia. Má 200 koní, jako má tohle Clio. A já ti ještě navrch dám 30 sekund náskok a přesto tě porazím. Tak konečně můžeme začít smutnit. Nejlepší Clio všech dob, který kdy Renault postavil, nám pomaličku odchází. Nahradí ho nové, přeplňované. Dovidenia. Mějte se hezky. Le roi des fromages de la terre. Le roi des fromages de la terre, c'est clair. Le roi des fromages de la terre. Sponzorem pořadu byl Seat Leon Cupra. Seat. Sponzorem pořadu bylo Subaru BRZ. Sponzorem pořadu byl český motoristický magazín Faster.